Európa je jeden zo 4 Galileových mesiacov obiehajúcich okolo planéty Jupiter. Európa je jedným z hlavných kandidátov na vznik mimozemského života. Mesiac poprvýkrát pozoroval pravdepodobne Galileo Galilei 7. januára 1610. Jeden obeh okolo Jupitera trvá 86 hodín. Európa obieha okolo Jupitera vo viazanej rotácii, čiže je obrátená k Jupiteru vždy tou istou stranou. Priemer Európy je 3138 km. Je len nepatrne menší ako priemer nášho mesiaca. Náš mesiac má priemer 3476 km. Hmotnosť Európy je 4,80 krát 10 na 22 kg a taktiež sa na nej nachádzajú gejzíry. Mesiac Európa je špeciálny tým, že sa s výnimkou jadra kompletne skladá z vody. Jeho kôra je z ľadu a pod kôrou sa pravdepodobne nachádza oceán v kvapalnom skupenstve a v tom oceáne sa môže nachádzať život. Podpovrchový oceán je podľa mnohých vedcov najvhodnejším miestom v slnečnej sústave okrem Zeme, na ktorom by sa mohol nachádzať život. Hlboký oceán je ľadovou kôrou čiastočne chránený pred smrtiacou radiáciou Jupitera a zahrievaný jeho slapovými silami. Život na takomto mieste by sa musel úplne zaobísť bez slnečného svetla a musel by odolávať silnému tlaku. Vedci sa domnievajú, že by sa tu mohli nachádzať podobné formy života ako na dne hlbokých oceánov v blízkosti výverov lávy na Zemi. Ku koncu životnosti sondy Galileo sa NASA rozhodla sondu zničiť, aby sa zabránilo možnej zrážke s Európou a prípadnou kontamináciou jej povrchu. Preto bola sonda navedená na kolíznu dráhu s Jupiterom a 21. septembra 2003 zanikla v jeho atmosfére.